zamoriť mediálny priestor, nevedia, že ulica a pódium je to miesto, kde treba stáť a obstáť, aby si repovať mohol dávom pohol. Inak si len popstar, pozrite na nás, aký sme veľkí, bez toho, aby sme si dali klip do telky. A teraz, keď sa vysiela, vaše gičové piče do piče posiela, že sa polka Slovenska dosiera. Áno, to bolo plánom, blížime sa do cieľa, že brat si dobré ráno. A ako raz Korec povedal, mám v piči, pretože dnes večer vás zničí. Nezachránia ťa ani tatové love, ani Rolicova v refrene, ani Ačková rotácia na iPad, ani Davidov podmas, ani Music Box, ani Jukebox, ani čistý koks. Aj bez PSČ ťa pošlem DPČ, skončíš jak KSČ, nemáš dne i č, nemáš vinyl a nikdy ho nebudeš mať, takže vo zajstom klube ťa nikdy nebudú hrať. Nemáš fanúšikovaté telce, čo nosia zvonce, nikdy nedojdu na tvoj koncert, lebo jediný, čo dávaš, je v telke, a bez titulkov ti tvoju negry rozumejú veľké. Hlupáci, ozaj ste si mysleli, že vám to nikto nepovie. Ste trápni jak nikto. Ty kokot. Heliko, ty piča, chceš preraziť? Mokrá čiara, už len ten názov do piče. Pozdrav maminu, čo za teba posiela SMS-ky. Lásky, si plný lásky, prečo tak veľmi chceš byť nasratý? Čistý MC Labuda, akurát veľmi zle zahratý. Chlapci, vy nikdy nebudete diktovať. Museli by ste sa prudko dofetovať. Sa zobudte, sa vyserte a hlavne sa vyserte na to. My máme svoje mená a tomu ver, že títo chalani si rešpekt vybudovali inak. Toto je scéna. Čistý chor, konečne ti rozumiem viac jak polovicu textu, aj bez Já jsem 360 ještě nikdy nedělal. Ne? Ne. Zkoušel, ale... Povedla si... 270. Tak můžeš. Že? Můžeš. Zavať. Jo. Co to bude backside? Tak. Je. Chceš prknout? Jo, Matrix,